Aj Slováci ukázali veľké srdce a na zbierku Teplo pre Ukrajinu poslali za 3 dní 500 000 eur. Pripojili sa tak k Poľsku a Česku, ktoré svoje zbierky vyhlásili o niečo skôr. Už o pár dní odíde zo Slovenska prvý kamión s generátormi, ktoré budú pomáhať ukrajinským ľuďom, ktorých sa Rusko snaží zničiť hladomorom. Teda tým, že ničí tamojšiu energetickú sieť. Takto vyzerajú ukrajinské elektrárne po ruských útokoch. A takto Kyjev bez svetla i tepla. A aktuálne aj bez 600 000 ľudí, ktorí z neho odišli. Energetická kríza v krajine, ktorá sa už takmer 4 roky bráni, vyvolala na Slovensku vlnu solidarity. Zbierka Teplo pre Ukrajinu prečila aj želania jej organizátorov. Nedávali sme si toto očakávanie, ale zároveň sme dúfali, že ľudia znova ukážu tú solidaritu, tak ako pri ďalších zbierkach, ktoré sú urgentné. V Ukrajine vlastne je veľakrát potrebná tá elektrická energia aj na dávanie pitnej vody, lebo veľa tých obytných domov má čerpadlá vlastné studne a je to oveľa vážnejšie. Bez elektrickej energie sa tam nedá fungovať. Hranica 500 000 eur bola dosiahnutá v zbierke po 3 dňoch, odkedy ju veľvyslanectvo Ukrajiny a organizácie občianskeho sektora vyhlásili. Sme naozaj dojatí, ako sa expresne podarilo vyzbierať tých 500 000. To, čo robí túto zbierku pre ľudí bez tepla v mrazoch až do minus 20 stupňov osobnejšou, sú odkazy, ktoré ľudia pridávali k svojim finančným príspevkom. Aby to zvládli, že ľudia bojujú aj na Ukrajine, aj za nás, a potom sláva Ukrajine. Držte sa ľudkovia. Komentári sú tiež dojemné, krásne a dôležité aj pre ľudí z Ukrajiny, aby videli, že v tom nie sú sami. Ukrajina aktuálne nemá ani jednu plne funkčnú elektráreň. Zatiaľ, čo v roku 2022 potrebovala na vtedy zničenú energetickú sieť približne 1 miliardu eur. Teraz sa hovorí o niekoľkých desiatkách. Pripomeňme, že Slovensko sa so zbierkou na generátory pripojilo k ďalším krajinám. V tejto chvíli už prvé generátory putujú do dotknutých oblastí. Kamión s ďalšími generátormi odíde na Ukrajinu ešte tento týždeň. Na základe spolupráce s veľvyslanectvom a s ministerstvom zahraničných vecí Ukrajiny a miestnymi oblastiami sa vlastne prioritizovalo mesto Sumy, Záporožie, Dnipro, Kyjev a Sumská oblasť ako samostatná časť. Marika Dulajová, televízia Joj.